Dopamín ovplyvňuje, ako sa cítime práve teraz a aj ako sa budeme cítiť neskôr. Aký je level našej motivácie, či sa motivujeme ľahko, alebo nám motivácia skôr chýba, aká silná je túžba dosiahnuť naše ciele, ako ľahko sa nadchneme pre veci. On je ten, čo nás ženie dopredu. Dopamín sa uvoľňuje s glutamátom, ktorý robí neuróny viac aktívne, taktiež funguje s epinefrinom, čo je adrenalín, výrobca energie, teda je skutočne stimulujúci. Stimuluje našu pohotovosť, zvyšuje level našej bdelosti, aktivity robí viac úžasnejšími. Robí z toho niečo, čo chceme viac. Všetci máme nejaké základné množstvo dopamínu, ktoré nám cirkuluje v tele aj hlave po celý čas. Toto základné množstvo máme každý trošku iné. Je to dané genetické skúsenostiami. Niekto sme prirodzenejšie, viac aktívnejší, motivovanejší. Môžeme zažiť aj vrchol dopamínu, keď napríklad robíme niečo, čo máme radi a potom dopamín klesne. Ale neklesne tam, kde bol predtým, k tomuto základnému množstvu, ale klesne nižšie. Prečo je to tak? Prečo vôbec máme dopamín systém? Majú ho všetky živočíšne druhy. Jeho hlavnou funkciou alebo úlohou je rozmnožovať sa, získať potravu, sociálne kontakty a podobne. Pred 10 000 rokmi, keď sme mali minimum vody a jedla, dopamín bol ten, ktorý nás hnal dopredu toto jedlo hľadať. A keď sme ho našli, klesol. Nemohol ostať stále na vrchole, lebo by sme už nechceli hľadať ďalej. Ako som už spomínala, keď dopamín klesne, tak klesne nižšie, ako bol predtým. A to, ako hlboko klesne, je priamo úmerné tomu, ako vysoko bol jeho vrchol. Preto napríklad aj po pôrode môžeme zažiť poporodnú depresiu. Alebo ak máme radi čokoládu, dáme si kúsok, je tam to potešenie, ale za chvíľu sa vytratí a my chceme viac. Odkiaľ sa berie táto bolesť? Odpoveď je jednoduchá, z nedostatku dopamínu, čo nasleduje. Dopamín sa uvoľňuje z takých malých akoby bubliniek a tieto bublinky sa jednoducho vyprázdnia. A potom mnoho ľudí vyhľadáva aktivity na zvýšenie dopamínu, ale ich základné množstvo sa stále zmenšuje, lebo vyčerpávajú dopamín viac a viac. Čo napríklad vidíme u ľudí závislých. Mnoho ľudí miluje videohry a často ich hrá stále viac a viac. A čo sa stane? Stane sa jedna z dvoch vecí, väčšinou obe. Človeka to baví a keď vie, že dosiahne zvýšenie dopamínu iba touto činnosťou, tak o tie ostatné aktivity postupne začne strácať záujem. Ako napríklad vzťahy s kamarátmi, šport a tak ďalej. A po druhé, postupne sa prestane uvoľňovať dopamín z tejto činnosti tiež. Alebo ak pracujeme veľa v práci a popri tom máme ďalšie aktivity mimo nej, chodíme cvičiť, stretávame sa s kamarátmi, zájdeme si von na dobré jedlo a tak ďalej. Aj keď máme pocit, že tieto činnosti alebo aktivity nerobíme často, ale z každej z nich sa uvoľňuje dopamín a keď si zrátame alebo pozrieme sa na to, koľko ich je za celý týždeň, tak potom nemusí byť až také prekvapivé, ak postupne po pár rokoch naše to základné množstvo dopamínu začne klesať, čo si ani nemusíme všimnúť a zrazu sa cítime, že veci nás už tak netešia alebo nemáme toľko energie, ako sme mali pred rokmi. Samozrejme, všetci by sme mali robiť aktivity, ktoré máme radi a ktoré nás bavia, ale dôležité je uvedomiť si tento vzťah medzi tým základným množstvom dopamínu a vrcholom a ako sa vzájomne ovplyvňujú. Jeden chalan, ktorý tiež rád hral videohry, zrazu alebo postupne cítil, že jeho nálada klesá, nevie sa sústrediť, dokonca si myslel, že má ADHD. A tak sa rozhodol, že skúsi 30 dní bez hrania, dokonca aj bez mobilu a sociálnych sietí. A už po takto relatívne krátkom čase sa cítil oveľa lepšie. Dokonca mu odborníkom bolo potvrdené, že žiadne ADHD nemá. A toto je dobrý príklad toho, že dopamínový systém sa vie sám seba obnoviť alebo doplniť. Dopamín je dobrá vec, je dôležitý pre náš život, ale dôležité je neočakávať alebo nevyhľadávať vysoký level dopamínu pokaždé, keď robíme niečo, čo máme radi.
Nenavalovať jednu aktivitu na druhú. Napríklad ideme do posilovne cvičiť, jedna aktivita uvoľňujúca dopamín, k tomu si pustíme svoju obľúbenú hudbu, druhá aktivita, medzi tým sa rozprávame so známymi, ktorých tam stretneme, ďalšia aktivita. To samotné cvičenie stačí. Alebo teraz môžeme vidieť, ľudia telefonujú, posielajú správy, počúvajú podcasty, počúvajú hudbu a popri tom robia niečo iné. Preto nie je prekvapivé, že počet depresí a chýbajúca motivácia u ľudí je na vzostupe. Nie je potrebné brať si telefón úplne všade, ak ho nutne nepotrebujeme. Idete sa prejsť do prírody a všetci majú mobil. Používanie mobilu všade a stále nám uberá akoby na radosti z ľudí, s ktorými sme a aktivity, ktoré robíme. Mne sa veľmi páči nápad vyhradiť si čas, hodinu denne, ale nie 10 minút po zobudení, 10 minút v práci, na obed a po obede, ale 10 minút v kuse, kedykoľvek počas dňa. A zvyšok dňa venovať pozornosť ľuďom, s ktorými sme a veciam, ktoré robíme. Ľudia, ktorí si chcú dopamín naopak zvýšiť, otužovanie sa ukazuje ako veľmi účinný nástroj. Ľadová sprcha, alebo teraz v zime sa dá ísť von do jazera. Ďalej prerušované hľadovanie. Dopamín sa vylučuje pri trávení jedla a keď jeme počas celého dňa, chceme jesť ešte viac. Preto prestávky sú dobré. A ak odkladáme nejakú činnosť, ktorú máme radi, potom sa uvoľní väčšie množstvo dopamínu, lebo z toho jedla máme väčšiu radosť. Mnoho ľudí funguje na 8 alebo 9 hodinových oknách. Počas tohto času môžeme jesť, kedy chceme, napríklad medzi 9 a 6 a potom zvyšných 15-16 hodín už nejesť. Ešte by som chcela o dopamíne trošku z iného pohľadu, možno viac z psychologického hľadiska. O dopamíne hovoríme aj ako o molekule orientovanej na budúcnosť, na nové možnosti, na to, ako by mohli byť veci lepšie, ako by náš život mohol byť lepší, ako mať veci, ktoré teraz nemáme. Zároveň máme aj molekuly, ktorým hovoríme, že sú orientované na prítomnosť tu a teraz, a to sú serotonín, oxytocín, endorfíny a tak ďalej. Tie nám prinášajú potešenie z pocitov a emócií. Tešíte sa na dovolenku, ktorú plánujete dopredu, čo tam budete robiť, čo všetko chcete vidieť, neviete sa dočkať a keď už tam ste, myslíte na to, aké to bude, keď sa vrátite domov, čo bude v práci. My si viac užívame to očakávanie a plánovanie, ako samotné robenie tej činnosti. Nedávno som čítala príbeh o Buzzovi Aldrinovi, ktorý ako druhý človek vystúpil na mesiac. Po návrate trpel depresiami, musel sa liečiť na psychiatrii, lebo ako on sám povedal, už nevedel, za čím ďalej ísť, čo by prekonalo to, čo už dosiahol. Táto orientácia na budúcnosť, bez ohľadu na to, čo všetko robíme, nikdy nie je dosť. Jeho príbeh má šťastný koniec. On potom začal písať knihy a poskytovať rozhovory o svojich skúsenostiach. Ale mnoho ľudí žije väčšinu svojho života vyhľadávaním tohto pocitu z očakávania. Ak bude mať túto a túto prácu, ak bude mať takéhoto a takéhoto partnera, môj život sa zmení. Ale ak to aj všetko dosiahneme, tie veci si kúpime, tie pocity radosti nie sú také intenzívne, a netrvajú tak dlho, ako sme dúfali. Dopamín nikdy nie je spokojný, zvyšuje naše chcenie, ale nie našu spokojnosť. On nám ju akoby len sľubuje. Ešte keď si dám tento zákusok, keď si kúpim toto auto. Tieto pocity spokojnosti nám môžu priniesť práve molekuly orientované na prítomnosť, ako serotonín a oxytocín. Oni nám umožňujú uvedomiť si, už sme dosiahli, čo sme chceli, máme, čo sme chceli. Teraz je čas sa zastaviť, vychutnať si ovocie našej práce, užiť si to. Moderný svet nás akoby ženie fungovať viac na dopamíne, najlepšie stále, ale dosiahnuť nejakú životnú rovnováhu. Dôležité je prekonať túto našu posadnutosť, chcieť stále viac a učiť sa oceniť a tešiť sa z vecí, ktoré už máme. A popri rôznych moderných aktivitách možno môžeme skúsiť veci ako vyrezávanie z dreva, malovanie,
tvorivé písanie, záhrada, tkanie, ktoré krásne miešajú práve tieto molekuly dopamínu so serotonínom a oxytocinom. Častokrát nám vyrábanie týchto vecí nie je žiadny praktický dôvod, pravdepodobne nám ani neprinesú žiadne peniaze alebo lepšiu budúcnosť, ale tieto aktivity nás možno urobia práve viac spokojnejšími a šťastnejšími.